Zdravím vás z cesty na Tesle elektrickej. Michal, akú to máš Teslu? Y? Y. Dobre, takže ideme s Michalom dneska do Bratislavy na jeho Tesličke, 23 Tesla Y. Aby vás to zaujímalo, tak sme šli na Mestovo Martin a pripojili sme sa na diaľnicu až za Banskou Bystricou a ideme si pekne krásne po R1 asi. Ideme si takto pekne. Už teraz sme sa mimo diaľnicu, ale spotreba, koľko máme predených kilometrov? Kde ti to ukazuje? 314? 167,5 km. A od nabitia máš 314? Hej, vlastne to je zo Zuberca. Tak pozrite sa sami. Nabíjal Teslu na 100% a odtedy prešiel 314 a spotrebu má 15,6 kWh. Čiže veľmi brutálne dobrá spotreba, čo poviete? Ak sa vám páči toto videjko, dajte like a ešte vám prinesieme videjko z cesty naspäť a pôjdeme po D1 na Žilinu a tam tá spotreba bude určite výborná.